Vtedy existovalo niečo ako rock'n'rollová Bratislava, lebo ja som vlastne do toho vstúpil v 84. roku. Takže to bol vlastne to bola tá zlatá éra pop music s Modusom, plne vybaveným a obsadeným, s Elánom a proste s tými vecami. A ja som mal vždy ten pocit, že tá Bratislava vzhľadom na to, že je tak blízko toho Rakúska a že tí ľudia majú možnosť sledovať tú rakúsku televíziu, tak ona sa mi vždy hudobne javila podstatne eklektickejšia, napríklad ako Praha, ktorá mám pocit, že proste dunstovala vo vlastnej šťave, čo malo podľa mňa veľmi pozitívne, ale aj záporné súvislosti. Stretávam zavše bledé tváre, bytosti mimozemských planét, skúšam sa na nich usmiať márne. Berú to ako vravia vážne, pod maskou problémov sú iní. Zakliatí ťažou svojich skec, chceli by naraz všetko viniť, len nie bledo z vlastných tez. Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia,